Zdravím vás, volám sa Jakub Igas a v dnešnom videu si ukážeme top 3 uvoľňujúce cviky na bolesti ramena v prípade, že máte extrémne bolesti, kedy nedokážete zdvihnúť ruku a vaše dni a noci sú veľmi bolestivé práve kvôli bolesti ramena. Tieto cviky vykonávajte viackrát denne a uvidíte, ku akému zlepšeniu dojde veľmi rýchlo. Na prvý cvik budeme potrebovať loptičku. Takúto originál masážnu loptičku zakúpite aj na našom e-shope www.rozhybto.sk. Loptičku si dáte na stenu, na rameno a takýmito pohybmi si budeme masírovať celé svaly v okolí ramena. Čiže dopredu, dozadu, intenzitu masáže si regulujte sami podľa toho, ako vám je to ešte príjemné. Masáž ale musíte cítiť, čiže nemôže to byť len také hladkanie. Postupne prejdeme až tuto hore, kde sa nachádza ramenná hlavica. Tam to môže byť trošku bolestivejšie. A postupne prechádzame na prednú stranu ramena a prsný sval. Pri tejto masáži zatiahnite ruku viacej dozadu, aby ste sa pekne dostali na prednú stranu ramena. Naspäť sa môžeme vrátiť na bok a postupne prejdeme na zadnú stranu ramena. To sú tieto svaly, čiže celú lopatku, celé rameno zo zadnej strany. Pokiaľ zvládnete, ruku si natiahnite takto cez seba. Pokiaľ je to pre vás veľmi bolestivé, kľudne si ruku zveste dolu. Takže teraz masírujeme svaly zo zadu. Ak narazíte na bolestivé nepríjemné miesta, tak tam sú svaly zväčša viacej stuhnuté, takže na tých miestach zostaňte dlhšie a viacej si tie miesta premasírujte. Netreba sa báť tej bolesti pri tomto probléme, pretože často sa objavuje, ale práve takéto uvoľnenie svalstva zmierňuje bolesti ramena a zväčšuje rozsah pohybu. Potom si loptičku dáme sem hore na trapez a pod trapezom sa nachádza sval supraspinatus, ktorý taktiež veľmi často spôsobuje bolesti ramena a jeho uvoľnenie vám môže pomôcť. Druhou rukou si loptičku pridržiavajte, pretože tu vám môže loptička utekať a môže vám padať. Postupne sa ale naučíte túto masáž vykonávať. V začiatku vám môže loptička viackrát spadnúť, ale je to v poriadku. Táto oblasť býva väčšinou najbolestivejšia, takže netreba sa toho zlaknúť. Zrovna tuto na vrchnej časti lopatky, kde sa upína sval zdvíhač lopatky, ktorý býva preťažený najmä kvôli tomu, že lopatka preberá pohyby ramena, pokiaľ je tá bolesť obmedzená. Takže tieto svaly dostávajú zabrať. Masáž môžete vykonávať viackrát denne, častejšie, čiže celá predná strana, bok ramena, vrch trapez a zadná strana ramena. Kľudne masáž môže trvať 3 až 5 minút, treba sa s tým pohrať a uvidíte hneď po masáži sa môže rozsah pohybu zlepšiť. Pri druhom cviku budeme potrebovať buď rebrinu, radiátor, kľúčku od dverí, čokoľvek, čo sa dokážete chytiť plus minus na úrovni pása. Takže chytíte sa, trupom sa dáte priamo bokom ku ruke, čiže aby ste neboli takto, takže priamo bokom. A teraz sa celým trupom vytiahnete čo najviac do strany. Že snažíte sa odtiahnuť od tej rebriny alebo od tej steny s tým, že teraz sa vytvára trakcia v ramene a dochádza k uvoľneniu v ramennom kĺbe. Tento cvik je veľmi efektívny, ale musíte sa naučiť uvoľniť sa tu čo najviac. Čiže nedržať to, nenapínať tú lopatku, ale celým trupom sa odťahovať. Keď sa to naučíte, tak budete cítiť krásne uvoľnenie v ramene hneď pri tom cviku. Takže držíme kľudne 20 až 30 sekúnd a povolíme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre, teraz povolíme, kľudne si ruku vytraste, dajte si pauzu a po chvíľke ten cvik zopakujeme ešte raz. Kľudne ho môžete zase opakovať viackrát po sebe, viackrát denne. Takže chytíme sa rebriny,
rameno dole, uvoľníme ruku a celým trupom sa odťahujeme do strany. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Posledný cvik slúži taktiež na uvoľnenie ramena, ale trošku v jednoduchšej variante. Oprite sa o stôl, či už na dlaň alebo na lakeť a druhú ruku, bolestivú, si úplne uvoľníte dole. A teraz cez úplne uvoľnenie budete vykonávať len takýto pohyb dopredu, dozadu. Potom môžete vykonávať kruživé pohyby. Úplne sa uvoľnite, nedržte rameno pevne, ale úplne tá ruka musí byť voľná. Tento cvik taktiež môžete vykonávať viackrát denne. Pokiaľ cvik zvládate bez problémov, môžete si do ruky niečo chytiť, aby to bolo ako záťaž a vykonávate tento pohyb so záťažou. Zase ruku uvoľníme, nepoužívajte príliš ťažké predmety, ale ľahšie predmety a vykonávajte pohyb krúživý a dopredu, dozadu. Takže to máme z dnešného videa na bolesti ramena všetko. Pri bolesti ramena je však dôležité zaradiť aj posilňovacie cviky a problém komplexne riešiť aj cez hrudnú chrbticu, lopatku a podobne. Takýto komplexný postup na odstránenie bolesti ramena sme vložili do online kurzu Rozhybto, ktorý nájdete na našom webe www.rozhybto.sk v sekcii online kurzy. Tento online kurz obsahuje celý postup od A až po Z, od úplne najjednoduchších cvikov, aké sme si napríklad ukázali aj dnes, až po náročné cviky, ktoré budete zvládať po 2 až 3 týždňoch cvičenia, kedy sa bolesti začnú zmierňovať. Taktiež na našom e-shope nájdete množstvo cvičebných pomôcok a výživových doplnkov, ako napríklad sme dnes použili masážnu loptičku alebo našu kĺbovú výživu Joint Complex. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber tohto kanála a napíšte do komentára, o aké ďalšie video by ste mali záujem.